Pod Hajstráne táto mestská časť sa stala ďalšou už predposlednou zastávkou stretnutia primátora mesta s obyvateľmi. Konala sa minulý štvrtok po obede v jedálni základnej školy s materskou školou Podhajska. Ani tu nemožno hovoriť o vysokej účasti, avšak hoci obyvateľov veľa neprišlo, problémov a podnetov bolo predložených viac než dosť. Prečo ste sa rozhodli využiť dnešné stretnutie s pánom primátorom? A on tu príde? Hej, práve prišiel, no potešení sme. No tak, aby som počula, že čo, lebo v novinách bolo tento rok, že na rok bude dom dôchodcov tuto na Podhaji rovno, tak hlavne to ma zaujíma, pretože to je taká sľubotechna. Tento rok ešte nič, ja tam mám zahradu totiž, to ja tam chodím okolo a nič sa tam nerobí, tak som zvedavá, aké bude zdôvodnenie alebo niečo podrobné. No takže hlavne to. Aj celkové, že čo sa robí tu na Podhaji, Podhaji stráne ma zaujíma. Ja vás naozaj poteším, že za 8 mesiacov to bude postavené. 8 mesiacov od septembra, ak bude všetko fungovať, sa začne stavať a zmluva je podpísaná na 8 mesiacov, to znamená do mája budúceho roku by to malo byť funkčné. Ja som tu prišla 26-ročná, mám 84 rokov, no takže ako si, všetci sme asi tak na dôchodku sme tu. Takže veľmi, veľmi potrebujem sem ten dôchodcov. Chcela by som sa opýtať, urobili parkovisko, ale prístupová cesta na nič, samé výtoky. No a potom okolo garáže máme stromy, ktoré treba vyrúbať. A to je konkrétne, ktorá ulica? Týmravy 1. Áno, vieme o tom, že tam chýba chodník a na tom chodníku sa pracuje. Nepoviem vám teraz, či sa bude realizovať, v ktorom roku sa bude realizovať, ale áno, vieme o tomto probléme a určite ho budeme riešiť. Tak, ako sa bude riešiť aj následne to asfaltovanie, ktoré spomínal pán primátor, riešime to po určitých častiach. Dneska sme skončili s asfaltovaním pri ulici Horská, bude sa postupne pokračovať aj ďalej a takisto sa bude pokračovať aj smerom nižšie ku Kruháku. My riešime tieto opravy podľa tých najhorších úsekov a snažíme sa od tých najhorších ísť k tým menej a menej poškodeným. Čo sa týka tých stromov, pokým naozaj sme niečo nepostrehli, alebo že nám niečo ušlo, ja vás poprosím, kľudne napíšte buď na mailovú adresu komunal@martin.sk, alebo je tam odkaz pre starostu a my určite zareagujeme a určite sa na to okamžite príde pozrieť kolegyňa, ktorá to má na starosti a na základe toho rozhodne, či teda sú tie stromy naozaj nebezpečné, že ich treba vyrúbať, alebo ich stačí ošetriť. Primátor Jan Danko spolu s vedúcim odboru komunálnych služieb Branislavom Belom a viceprimátorom a poslancom mestskej časti Podhajstráne v jednej osobe Rudolfom Kolárom reagovali aj na mnohé ďalšie otázky a podnety obyvateľov. Títo sa okrem spomenutého dotkli parkovania neporiadku, poukázali na nutnosť zefektívnenia mestskej hromadnej dopravy, na absenciu obchodov a slabú informovanosť o dianí v meste. Obyvatelia mestskej časti Stred dali podnet, že sa na cintoríne na Sklabinskej ulici nedodržujú predpisy a prevádzková doba. Občania poukazujú najmä to, že ľudia tu chodia na bicykloch, na skateboardoch, proste porušujú to pietné miesto, aj keď sú obrady, takže je to také nepríjemné a neetické. Nespokojní návštevníci cintorína, ktorí si prídu zaspomínať na svojich blízkych a zapaliť im sviečku, poukazujú najmä na to, že popod Gaštanovú alej prejdú cintorínom denne desiatky ľudí, ktorí si skracujú cestu z centra mesta na ľadoveň a opačne. No, videla som, že aj cyklistov aj s psíčkami chodia, skracujú si cestu, ale mi to nevadí. Majú to blízko na toto sídlisko ľadoveň staré. Ja som sa nestretla, že by tu nachodili na bicykli, ale možno, že večer alebo zavčasu ráno, ale som sa nestretla s tým. Prevádzkový poriadok pohrebísk upravujú v meste Martin všeobecne záväzné nariadenia. Je tam presne vytýčená prevádzková doba. V letných mesiacoch je to od 8. do 20. hodiny. Návštevníci pohrebiska nesmú okrem iného robiť hluk, požívať alkoholické nápoje, vodiť a púšťať psov, jazdiť na bicykli či skateboarde a vykonávať iné činnosti, ktoré nie sú vzhľadom na charakter pietného miesta obvyklé. Hlavne pri tejto Gaštanovej alei, keď sa pozostali lúčia, vychádzajú z domu smutku a je to nepríjemné, keď cyklisti okolo idú a tak ďalej. Takže na toto sa hlavne
občania sťažujú. Aby nedochádzalo k vyššie spomenutým situáciám, hľadajú sa spôsoby, ako im zabrániť. Zaoberáme sa tým aj vedenie mesta s tým, že navrhujeme, že aby naozaj boli dôsledne kontrolované tieto prevádzkové doby a zároveň, aby bol uzatvárané všetky vchody po prevádzkovej dobe na cintorínoch. Okrem uzamykania cintorína je jedným z riešení aj pravidelné hliadkovanie mestských policajtov na cintorínoch, ale i ďalšie. Navrhujeme samozrejme, aby sa nainštalovali aj tzv. Piktogramy, čiže také maličké značky na jednotlivých vchodoch. V súčasnosti tu máme len zákaz vodenia psov a bolo by vhodné, aby tam bolo aj zákaz vjazdu cyklistov, zákaz vstupu ostatných osôb, ktoré tu nemajú čo robiť, zákaz kladenia ohňa je tam napríklad a podobne. Zákaz odhadzovania odpadkov mimo kontajnerov. Po uvoľnení opatrení na Slovensku boli organizátori opatrní pri plánovaní koncertov. Kultúrna scéna naplno využila momentálne platné uvoľnenia a v rámci širokej letnej ponuky zaradila do kalendára akcií aj koncert známej ska reggae skupiny Polemik. Ten sa konal v piatok 13. augusta. Dnes sme pre vás zorganizovali koncert Polemik, kde pred Skokandy je hudobná kapela Homo Sapiens a naozaj výborná, skvelá atmosféra, kde sa ľudia opäť bavia, takisto ako sa ľudia bavili na koncerte No Name. My sa veľmi tešíme, že vôbec kultúrna scéna Martin takéto niečo pre svojich obyvateľov a pre ľudí z mesta organizuje, lebo je to veľmi výnimočné. Teraz viac hráme festivale, ktoré robia vlastne nejakí iní ľudia a mesta sa trošku tak boja ísť do akcií, kde sa stretávajú ľudia, ale my veríme tomu, že všetko bude v poriadku v rámci všetkých hygienických nariadení. Všetci ľudia budú mať ruky hore a každý odíde pozitívne naladený a my zahráme samozrejme za priehršť starých hitov, nejaké nové pesničky a aj nejaké novinky na koncertnú sezónu. Túto letnú 2021 sme si pripravili, takže každý odíde v spotenom tričku. Skupina Polemik počas 30 rokov zložila množstvo pesničiek. Tie najlepšie zahrala aj počas koncertu v Martine. Kapela sa tu pravidelne vracia a rovnako majú skúsenosti aj s hraním v Amfiku. Po 10 mesiacoch sa tešíme na hociaké publikum a martinské publikum už máme jednak aj s týmto amfiteátrom dosť dlhoročné skúsenosti, bolaký to ešte taký festival, že Nočné vlny tuším bývalo a tak, takže je to pre nás veľmi známa adresa a som rád, že si to tu znovu zahráme. Momentálne sa všetci tešia na hociakú muziku a máme takú skúsenosť, že hoci kde teraz hráme, či už v tej najmenšej obci, v nejakej zastrčenej dolinke, alebo hráme pred plným námestím niekde v nejakom veľkom meste, kde sa všetci tešia. Tak ja verím to, že Martin je takisto fantastická atmosféra. Po covidová akcia konečne nejaká taká normálna, verejná, kde sa dá zabaviť. Prišli sme sa zabaviť s kamarátmi, konečne nejaká akcia verejná, ktorá nás nejakým spôsobom náplní. Prišli sme hlavne kvôli Polemiku, zabaviť sa. Ktorá nejaká najobľúbenejšia pesnička? Komplikovaná. Rovnako si pre vás kultúrna scéna pripravila ďalšie zaujímavé vystúpenie slovenskej punkrockovej skupiny Horkyže Slíže, ktorá sa bude konať v Amfiku v Martine. Ešte by som chcela dodať, že sa opäť tešíme a chcela by som pozvať všetkých Martinčanov na koncert Horkyže Slíže, ktorý sa bude konať 26. augusta opäť v amfiteátri. Tak nech sa páči, pozývame všetkých Martinčanov. Máme pred sebou už posledný prázdninový víkend a práve ten bude patriť najstaršiemu festivalu neprofesionálneho divadla v Európe, ktorý je známy ako Scénická žatva. Tá sa po náročnom roku vrátila do Martina. Festival sa bude konať od stredy 25. do nedele 29. augusta a sprevádzaný bude bohatým programom. K tejto veľkej oslave divadelníctva sa pripojilo ako tradične aj Turčianske kultúrne stredisko. No ja sa veľmi teším, že už niekoľko rokov sme spoluorganizátori tohto podujatia a že vytvárame program, ktorý sme nazvali Divadlo k ľuďom. Je to pouličný program, ktorý je zábavný, ktorý by mal Martinčanov upozorniť, že sa deje nejaké divadelné podujatie vo vnútorných priestoroch divadla. Čiže na ulici uvidíme kaukliarov, uvidíme program pre deti, ale takisto aj malú divadelnú rozprávočku. A odkedy sa tak stane? Stane sa to od 25. augusta do 27. augusta. Srdečne všetkých pozývame.
Keď tieto slová rozmeníme na drobné, od stredy až do piatku budú v dopoludnejších hodinách od 10. do 12. hodiny pripravené detské divadelné dielničky. Tie budú mimochodom prebiehať pod dohľadom ozajstných profesionálov. Veľmi sa teším, že prijali pozvanie ako lektori herci Slovenského komorného divadla Tomáš Mišura a Barbora Palčiková, ktorí budú na motívy rozprávok od Braňa Jobusa čítať rozprávky a potom spolu s Nataškou Vankovou, čo bude lektorka výtvarná, budú deti z hliny tvoriť. Keďže dielničky by mali prebiehať pod holým nebom, teda tak, aby aj široká verejnosť vedela, že Martin žije scénickou žatvou, na teraz neostáva nič iné, len dúfať, že naklonené bude aj počasie. Ak by ale nie, organizátori sú pripravení na všetko a majú samozrejme v zálohe aj mokrú verziu. No verím, že to vyjde, ale máme aj záložný program. V prípade dažďa sa presunieme do našich klubových priestorov. Detičky sú vítané. V sobotu pokračovala štvrtým kolom tretia futbalová liga Stred. Martinskí futbalisti sa v rámci nej predstavili na ihrisku v Žabokrekoch, kde vzdorovali dovtedy neporazenému celku futbalistom Prameňa Kováčová. Martinčania si pred zrakmi svojich chceli napraviť reputáciu, keďže týždeň predtým odchádzali spod koníc s prehrou 1-5. Od začiatku síce hostia začali z ostra a ich chuť po góle bola evidentná, no viackrát ich zabrzdilo až pri veľké chcenie. Nasledovalo niekoľko minút bez výraznejších šancí, no po 20 minútach domáci tvrdili. Najskôr síce sľubnú šancu zlikvidovali dobre brániaci hostia, no v 23. minúte výborne naservíroval Barčík Tomkovi a ten hlavičkou otvoril stav stretnutia. Pred záverom prvej časti mohli Martinčania zvýšiť, no Jesenský prestrelil a doraziť sa nepodarilo ani Bučovi. Do druhého polčasu nastúpili aktívnejšie hostia, ktorým sa jednogólové manko logicky nepáčilo. Na svoju chvíľu si počkali do 72. minúty, keď ukážkovým zakončením poslal zápas na začiatok Slovák. Vyrovnávajúci gól hostie ešte viac naštartoval, no našťastie Kulich svoje mužstvo podržal. Rozhodujúci moment stretnutia prišiel v nastavenom čase. To, čo Bučovi nevyšlo na konci prvej časti, vyšlo v závere druhej a bol to on, ktorý rozhodol o plnom bodovom zisku pre Fomat. Po tomto stretnutí už v útorok čaká martinských futbalistov ďalšie. Na programe je totiž avizované druhé kolo slovenského pohára. V tom si Fomaťáci na ihrisku v Žabokrekoch snáď za značnej podpory svojich fanúšikov zmerajú sily s Fortuna ligovým pohroním. Zápas odštartuje o 5. po obede. Bojové umenie judo je atraktívne pre všetky vekové skupiny športovcov. Teší a baví aj deti. Tie si mohli rozvíjať pohybové schopnosti, vylepšiť techniku a kondičku v areáli Drienok v Mošovciach. Máme tu na tradičné sústredenie. Sú tu na 5 oddielov, 50 detí momentálne dneska. Máme tu na fantastické podmienky na to využitie žienky. Máme krásnu telocvičňu. V rámci dlhoročnej spolupráce chlapcov poznám, chlapci to organizujú celoročne tento tábor. Dochádzame sem v rámci tých denných tréningov, či už do obeda, po obede, v rámci toho klubu, alebo respektíve toho regiónu Sever. Sa poznáme už dlhé roky a tá spolupráca nevznikla dneska alebo včera, ale je to dlhoročná spolupráca. Deti boli rozdelené do jednotlivých skupín podľa veku. Mali jedinečnú možnosť zápasiť aj s rovesníkmi mimo svojho materského klubu a tak cibriť svoj športový talent. Keby sme boli iba Martinčania, to môžeme trénovať iba v Martine na našej telocvični. Hej? Ale keďže sú tu na oddeli z Považskej Bystrice, v Kysucké Nové Mesto, Prievice, Žiliny, Martin, takže tie deti zopoznávajú aj cudzé deti alebo iné deti a vedia reagovať na techniku nie našich detí, ale detí z cudzých oddelov. Má to pre nich význam už len kvôli tomu, že zmenia prostredie, to je jedna vec. Ďalšia vec, získajú tu nových kamarátov, nové známosti a v konečnom dôsledku, keď príde už na ten turnaj, nebojí sa to dieťa, tam vidí tam tú známu tvár z iného mesta a tie kamarátske vzťahy sú na ne zaplatené a trvajú až celý život potom. Pandémia bola aj pre judo kluby veľkou skúškou, no mnohé deti sa na tatami veľmi tešili. Dá sa povedať, že ten COVID vytriedil tie decká a tí, čo zostali, alebo sú, viacej chcú, sú hladnejší. Tie súťaže im chýbajú a vlastne preto aj tie oddiely, či Prievidze, alebo Žiliny chcú prísť na náš tábor, aby si tie skúsenosti vymenili a môžem povedať, že sú disciplinovanejšie. Chcú sa viacej naučiť. Trénovalo sa dvojfázovo, tak ako sa na správnych športovcov patrí.
Je tu pekný areál, o 9. tréning do 11. obed, kúpanie o tej jednej, bolo voľný program na kúpalisku a zase o 4. tréning judo. Keďže išlo o tábor, tréneri využívali na relax aj iné možnosti, ktoré im okolie obce Mošovce ponúka. Môžeme ísť tu na zahrať si plážovú prehádzovanú a keď deti už vidíme, že to je toho veľa, tak využijeme iné aktivity, napríklad cykloturistiku na Baronov hrob, alebo včera boli jedna skupina detí na rybárska ľiaheň, čo má rybársky zväz. Tam deti videli, ako sa vytierajú ryby, ako pracujú s tými rybami a tak. No, judo sme poňali s tým, že aby mali z toho radosť, z toho pohybu a z toho športu. V sobotu 14. augusta sa na Podhaji konal tenisový turnaj zmiešaných dvojíc kategórie Old Boys, alebo teda pánov, ktorí už oslavili 50. Tento ročník bol trochu iný, niesol sa spomienkou na doktora Ernesta Páluša. Dneska sme sa zase stretli po roku, veľká partia, dá sa povedať, Old Boys sa nazývame, je to partia tenistov, rekreačných väčšinou, ale sú aj bývalí tenisoví hráči nad 50 rokov. Takže je to už v podstate 10. ročník takéhoto našho každoročného stretnutia. Ale tento rok sme venovali nášmu veľmi dobrému kamarátovi, veľmi dobrému odborníkovi a veľmi dobrému tenistovi, doktorovi Ernestovi Pálušovi. A to, že tenis je mimoriadne obľúbeným športom, hovorí aj počet družstiev, ktorí sa tohto turnaja zúčastnili. Stretlo sa tu dneska 19 párov, dá sa povedať z celého stredného Slovenska. Máme tu zo Žiliny, z Rajca, z Považskej Bystrice, z Oravy a samozrejme z Turca, z Turian, zo Štiavničky, aj z Teplíc, myslím, že sú tu páry, takže je tu 19 párov. Hrajú teraz na začiatku v skupinách a vlastne všetci postupujú zo skupín. Hrá sa vlastne len o poradie, kto bude v pavúku ako nasadený a potom pôjde k vyraďovacím bojom a tam sa hrá vlastne až o celkového víťaza a medailistov. Aj keď ľudia často hovoria, že dôležité je stretnutie ľudí a nie víťazstvo, sú to predsa športovci. Pre víťazov boli pripravené zaujímavé ceny. Musím povedať, že tento ročník bol veľmi úspešný vďaka tomu, že pán doktor Ernest Páluš mal veľa kamarátov, ktorým veľa pomohol. Takže hrá sa o krásne sponzorské ceny. Máme sponzora Pivovar, ktorý zabezpečil pitný režim. A sú to aj veľmi hodnotné vecné ceny, takže víťazi sa majú na čo tešiť.